Pod zadní horu, zahrádky pěkné, hrozno tam zraje, prezníčky letné. Senior dom Terézia bol vo štvrtok 11. septembra svedkom jednej výnimočnej chvíle. Uskutočnila sa tu vernisáž výstavy výšiviek, ktoré vyrobila jedna z klientok zariadenia, pani Školastika Sprušanská. Nie je to len prehliadka krásnych vyšívaných obrusov, ale aj podsta jednej úžasnej žene, ktorá celý život zasvetila kráse ručnej práce, poctivosti a tvorivosti. Pani Školastika sa práci s ihlou a niťou venuje takmer celý svoj život. Od mládí, od detstva, skrátka. Mamička mi malovali ešte šátek. Má taký malúčký kapesník a už mňa učili k tému a mňa to bavilo, no tak som vyšívala. Pre našich predkov bolo vyšívanie spôsobom, ako zapísať do látky to, čo nebolo možné povedať slovami. Aj pani Školastika vložila do svojich výtvarov srdce a dušu, aby mohla aj takto rozdávať radosť svojim blízkym a svojmu okoliu. Kto ju pozná vie, že je veselá, priateľská, že rada spieva a vždy dokáže rozveseliť svoje okolie. Je to človek, ktorý má rád ľudí a ľudia majú radi ju. A práve to je možno tá najväčšia hodnota. Nie len krásne obrusy a kroje, ktoré po nej ostávajú, ale aj atmosféra radosti a priateľstva, ktorú okolo seba šíri. Aj v nemocnici som hodne požila. Pani doktorky mňa obdivovali a donesli mi látku aj hedváv, keď som nemila. A tak aj tým som šila. Ja som z toho radosť a mne sa to páčilo. Okrem obrusov a oblečenia pre bábiky sa pani Školastika dostala aj k vyšívaniu a ozdobovaniu krojov. Spojila tak krásu ľudových ornamentov s folklórom a tradíciou. Okrem rodných radimovských krojov vyšívala aj tie holícke. Ja z pokra šila ešte Darinke kroj a mne sa to moc nelúbilo. Ja som si to podľa svého a už Dominke som šila v Birmovce ja. No a ten už měl lepší úspěch. U nás je fašán vždycky krojovaný a to už dávno kamaráty chodili, už jej dětskám jsem šila průcleky, aj sukně, aj zástiere malovala kúšky. Všetko možné. V dobe, keď sa všetko vyrába rýchlo a strojovo, ručne vyšité dielo nám pripomína, že krása vzniká pomaly, krok za krokom. Vyšívanie zároveň zachováva pamäť regiónov, rodín i jednotlivcov. Pani Školastika sa vyšívať naučila popri svojej mame a rovnako sa snaží toto tradičné remeslo prenášať aj na ďalšie generácie. Mám aj dceru, aj tá ví štrikovať, aj vyšívať ví. A vňučka, možno ju to začne baviť. Na vernisáž výstavy prišli zaspievať aj členky folklórneho súboru Valša a zaželať všetko dobré pani Školastike prišiel za mesto aj vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Dovolte mi, aby som vám aj v mene mesta Holíč poďakoval za to, že odozdávate ďalej takéto krásne, nádherné veci, ktoré sú určite pracné a že takéto umenie ešte dneska niekto dokáže urobiť a dokáže urobiť takéto krásne veci. Ešte raz ďakujem veľmi pekne a toto príjmite od nás, takýto malý event, nech sa páči. Výstava krojových výšiviek pani Školastiky, ktorá je prierezom jej umeleckého života, ukázala, že aj v dnešnej dobe má ručná práca a tradícia svoje miesto v našej spoločnosti.